Vitajte pri sledovaní videoprezentácie s názvom Ako si urobiť vlastný informačný produkt. Žijeme v informačnej dobe, strávime čas na internete, sledujeme sociálne siete, čítame blogy, surfujeme po webových stránkach. A s najväčšou pravdepodobnosťou sme sa už stretli s niečím, čo by sme mohli nazvať informačný alebo digitálny produkt. Existuje skupina ľudí, ktorí informačné produkty vytvárajú a predávajú. Možno aj vás napadla myšlienka vytvoriť si vlastný informačný produkt a položili ste si otázku, čo je k tomu vlastne potrebné vedieť, poznať, čo je potrebné urobiť, aby ste aj vy mohli mať vlastný informačný alebo digitálny produkt. Položme si ale na začiatku vôbec otázku, prečo má význam alebo zmysel uvažovať nad tvorbou informačného alebo digitálneho produktu. V prvom rade je to preto, ako som povedal, že žijeme v informačnej dobe. Čo to znamená? Informačná doba znamená, že informácie sú pre nás o mnoho dôležitejšie a hodnotnejšie, než to mu bolo niekedy v minulosti. Samozrejme máme tu dôležitosť služieb alebo produktov, ale potrebujeme informácie, potrebujeme mať podklad na to, aby sme sa vedeli rozhodovať. Kam nazriete, na prvé miesto, keď budete hľadať recept na večeru? Kam sa pozriete, keď budete hľadať, či hotel, do ktorého sa chystáte na dovolenku, je ten pravý? Aké auto si vyberiete? S najväčšou pravdepodobnosťou sa pozriete na internet a prečítate si recenzie užívateľov, ktoré vám poskytnú informácie o tom, či recept, hotel alebo auto je to správne a pravé riešenie pre vás. A s tým aj súvisí fakt, že informácie majú cenu. Niekedy si hovoríme, čo by sme dali za to, keby sme vedeli, že v tej dovolenkovej destinácii, kam sme prišli, nemajú dobré služby, nemajú tam dobrý hotel, nie je tam dobrá kuchyňa, keby sme to len vedeli dopredu. Možno tam niekto bol, možno o tom niekto niečo napísal, natočil nejaké video, ale na nešťastie sme sa k tejto informácii nedostali a nemohli sme ju teda použiť v náš prospech. Informácia má teda pre nás cenu. Cenu ušetreného času, ušetrených finančných prostriedkov, nehovoriac o energii a napríklad pokazenej nálade, ak budeme hovoriť o pokazenej dovolenke. Platí tu priama úmernosť. Čím je informácia hodnotnejšia, vzácnejšia alebo prináša niečo prekvapujúce, tak tým jej hodnota stúpa. Toto je veľmi dôležitá myšlienka práve v súvislosti s vytvorením alebo dizajnom, možno by sme mohli povedať prípravou informačného produktu, pretože čím hodnotnejšie a cennejšie sú informácie, ktoré chcete vo svojom informačnom produkte ponúknuť, tým je väčšia šanca alebo tým je väčšia možnosť, že si môžete za svoj informačný alebo digitálny produkt vypýtať vyššiu cenu. Okrem toho žijeme v dobe služieb, nie produktov. Možno to nie je celkom pravda, pretože aj produkty ako také sú pre nás dôležité. Je pre nás dôležité mať doma kvalitné spotrebiče, práčku, umývačku, možno televízor, počítač a tak ďalej. Ale o mnoho dôležitejšie, a súčasné ekonomické trendy to ukazujú, sa stávajú služby. Možno je to tým, že ekonomická úroveň obyvateľstva určitým spôsobom, možno pomaly, ale predsa len rastie, keď to porovnáme, povedzme.